Takže čau všetci, zdraví vás Harťo 16, Harťo Bros a jsme nazad pri hre zvanej City Skylines. Minule jsme skončili tak, že jsme si predpostavili tuto cestu, ano. A dneska by som to chcel trošku viac rozšíriť. Aspoň aby sme sa dostali na nejakých tých 3000, 4000, uvidíme obyvateľov, aby sme mali aspoň také trošku väčšie portfólium v meste. Nebudem to dáko zdržiavať, ideme rovno do toho, spravíme nejak ďalšiu cestičku, takto sa napojíme z tejto len písom nájsť sa, pravo ešte chcel, keďže máme toto mesto už mestskú časť už rozšírenú. A tam nám niečo horí, čo hasiči nestíhajú. Ajajajajaj, nebezpečenstvo požiaru je dosť vysoké, až nemáme peniaze. Nič, zrychlíme čas trošku. Pozrieme si, či niečo netreba zbúrať, netreba, chvála Pánu Bohu. Dobre. No, čiže... To nám ukazujú, že nemáme peniažky poriadne. Dobre, to by ani tak nevadilo. Zatiaľ. Poptávku máme príliš vysokú, no. Čiže ľudia tu chcú bývať, áno, prosia sa sem, že áno, už tu chceme bývať a ja im stále nemôžem dať dostatok priestoru na bývanie. No nemôžem, nemám peniažky na to. Pozrieme sa, či nenavýšime daň, ale zase keď navýšime daň, zase sa budú chcieť odsťahovať hajzdy. Či si požičiame. To je dosť. Nie, to musíme zvládnuť proste. Tak budeme čakať jednoducho. Malé mestečko zarobí si na seba. Ja tomu verím. Kvalifikovaných? Oho. Čakaj. A jedno voľné miesto. Áno, vieme, ja viem, že sa na tom pracuje. Lenže proste, čo mám robiť, keď nemáme peniaze? A chceme sa to rozšíriť. No dobre, tak sa vykašľame na to rozširovanie. Dáme rovno takto rozširovanie, len by sa to trošičku... To spravíme väčšie. Tak. No čo sa vám vypáči? No dobre, tak to bude takto. Jo, toto som trošku posrinkal, tak, dobre. Fajn, no už budú hľadať šťastný. Tu nájdeme spraviť nové rezidenčné zóny. No, hneď sa to sťahuje tam. Ty fakt ako keby boli závislí od nás. A tu máme parky konečne, voľný čas a prírodu ostatnú. To sa hneď za chvíľu toto pozrieme, len chcem, keď sme dostali aspoň určitú populáciu. Teraz mi je jasné, že som zabudol na hlavnú vec a to je kanalizácia. Tu sa spojíme. Tak. A tento kúsok ešte zastávam. No. Dobre. Tak už sú šťastní a elektrika nám prúdi ďalej, nie že sa stane to, čo sa minule stalo. Joj, a už máme, ideme mať problém s elektrickou energiou, takže zapínam turbínu jednu. Jedna turbína je zapatá. Vyrábame 47, ale spotrebujeme 41, čiže je to vysoká. Aj. Nechcem zatiaľ zapínať, nech sa nám nastavujú trošku ľudia, ideme sa pozrieť na tej parčičky. A minule sme postavili strednú školu, áno, tu je, dobre. Čiže ideme sa pozrieť na tej parky. Deti si majú kde hrať, to je dosť prirelaxovať, no neviem, ja osobne do parku nechodím vám, ale dobre. Jak povia, máme doma aj cyklistické cestičky. A to môžeme spraviť samostatný park sami. No toto nechceme, ale taký malý park by som dal semka.
To je teda malý. Nie, tam je veľké detské ihrisko. No. To je hneď lepšie. A ešte by sme mohli dať námestie so stromy semka. No, a hneď sú spokojní. Ale viem, čo im chýba, a to jest trošku nákupov. Čiže spravíme tak, že niekde, kde sa nám bude dať, trošku tie zóny porušíme, dáme tam nákupné, takto. Ešte by som mohol dať aj sem vedľa parku, kde je nákup. Tak, čo hodia deti do parku aj na nákup. Paráda, akurát. Pre niekde to vyriešené. A pre nás tiež. Sa nemusím aspoň s tým zaoberať. Lebo budú aj oni šťastní, len horšie je to, že sa začínajú pýtať aj továrny. Čože trošku väčší problém, pretože na továrny som nechcel tak veľa, lebo tie nám to robia len bordel, zmetok a chaos. A potom len sa schudáci a oni títo požiarníci trpia. Keďže nemáme na to ani zatiaľ peniažky, tak nechcem im ako veľmi dávať. Tak si ideme pozrieť úrovne tieto rôzne mapy. Spomalíme si, aha. Máme 2600 populácie. Čiže obyvateľov. Už nové cesty, aj. No, konečne máme pokročilú veternú turbínu, to sa mi jednalo. Lebo tá vyrába dostatok elektrické energie. Máme aj špitov, musíme sa hlavne na tieto dve prvé veci zamerať. Autobusová doprava ma až tak zatiaľ netrápi, zatiaľ doprava není tak vyťažená. A vedia chodí aj pešo, to rýchla šlem. Neskôr trápi. Trápi ma, že či sa len tie domčeky budú rozširovať, tam kde sme dali aj tie parky. Tu je prečo niečo v červenom. Aha, tam sa ešte nenasťahovali, to je jasné. Hodnota pozemku, no tak tu je najdrahšia, aha. Tu sa bude, no najdrahšia. Zelená, keby bola, tak je najdrahšia vlastne. Prírodní zdroje, aha, tam máme no ja som to zastával. To nevadí. Úrodná pôda, les, rudá, ropa. Tam máme hore, dobre, jasné. Ale ja nechcem zaspojať tam. Štvrci sme ešte nerobili. Tak, čiže ešte zatiaľ ani nechcem. Zatiaľ je to len malé mesto. Keď budeme tak okolo 5000, 10000, 15, potom sa môžeme baviť o štvrtiach. Dobre, ideme spraviť, nech sú šťastní, nejakú tú ďalšiu rezidenčnú trošku zónu. Čo mám spraviť? Musím im ju dať, keďže si ju pýtajú. A my im aj dáme im tak trošku viacej nasekanú. Nech sú radi. Takú trošku hustejšiu. Nevadí, oni budú šťastní. A my tiež, že budeme mať pokoj svetý. Tak a medzi to dáme ešte túto modrú, no, obchodíky. Dobre, tam je skladka, že tá nás netrápi a spokojnosť nám ide dole. Aj. Prečo nám ide spokojnosť dole? 75% komerčný a spokojnosť pro mňa sú 94%. Prečo vedme celkom v dobrých číslach? Aha. Začíname mať problémy. Akurát, čo som robil s elektrikou. Dobre, kde by sme ju mohli vystavať? To je málo. Aj, tá bude dobrá niekde až tu. To je málo, 11 MW. To je strašne málo. Ideme sa pozrieť na túto kúpu mapy. Bo ja by som sa chcel rozširovať, ale to je strašne aj tam málo, že sa mi to zatiaľ neopláca. To je 16, no to je nič. Tam by bolo 20, ale tá hranica bola niekde až tu. To je málo. Je proste málo. Nič. Urobíme ešte jednu uholnú elektrárnu. Tá nás zatiaľ zachráni. Tým pádom môžem zatiaľ vypnúť túto. Nech zbytečne nežere peniažky, tak. Dosť čo táto bude žrať. Ježišmarja, to tisícka odíde len na základe týchto dvoch elektrární.
No nič, ideme vyriešiť tento špitov, ten dáme senka. Ja viem, zbúrame domčeky, ale... Príroda volá. Aha. Dobre, čiže to by sme mali. A teraz chceme ešte strednú školu, ďalšiu chcem. Sem. Nie strednú, základnú, pardon. Dobre. Dobre, to by mohlo byť, potom by sme mali aj strednú, ale zatiaľ to nechcem riešiť. Fajn, ideme vyriešiť hasičov. No nejdeme, musíme počkať ešte. Keď sa nám trošku peniažky nazbierajú, tak. A sem dáme do priamo do industriálnej zóny, chcem mať hasičskú jednotku, tak. Dobre. Teraz by som mohol teoreticky už začať niečo s autobusmi riešiť, že to je to 720 na týždeň na také malé mesto, ktoré má len 2600 obyvateľov. Neviem, či som teda na začiatku vravel, či chcem 3000 alebo 2600, no, neviem klamať. Dobre. No. Začína sa nám to pekne rozrastať, to už sa mi začína aj páčiť. Zajímavé, ako sa to ešte aj terén upravia. Čo nám hovoril? No, to sa mi páči, že sa im to páči. To sa mi páči. Dobre, ideme ešte rozšíriť túto jednu časť a potom sa chcem pustiť asi do rozširovania toho, tejto hlavnej cesty prijazdovej, a aby prešla vlastne už aj cez rieku. Lebo tak by som to chcel v budúcnosti, aby to bolo. Takže takto, takto, to sú samé domčeky. Vodu mám vyriešenú, dobré, elektrika nám aj trápi. No a teraz sa ideme pozrieť na tú hlavnú cestu. Vylepšovať sa asi nebudú dať na jednu smerku. Ale ideme vylepšovať z tejto strany. Tak. A hneď vysvetlíme prečo. Pretože teraz, keď budem cieť, teda respektíve, nie, že keď budem cieť. No teraz sa asi netrafím do roviny. Aha, nedostal tak peniazy dokonca. Počkajme chvíľu, lebo som sa konečne trafil do roviny. Tak. Ešte kúsok. No, ale som to pokazil. Toto je ktorý smer? No toto je akurát smer tam, čiže ja som tu nejak dal na chvíľu smer. Lebo tu musí aj nové služby zase. Tak, my sme na pevnine. Dobre, teraz sa jedná o to, že budem musieť túto celú cestu zbúrať, lebo túto už nevylepším, pretože tam nie je taký priestor. A posunúť vlastne celé túto časť. A nechcel som do tejto časti zasahovať, pretože sme rozširili najskôr túto, samozrejme. Toto je sú diaľnice, to nás netrápi, to je nájazd. My sme dali vlastne najširšiu, aká je možná zatiaľ šestiprúdová. To je šestiprúdová, je tam teda vlastne zelení. To sa možno, že bude dať potom rozšíriť bez problémov, čož dúfam. Uvidíme. Keď ja už potom to rozšírime alebo znova zbúdame, to už sa potrápime dáko. Horšie je to, že teraz keď odstavíme vlastne túto cestu, mali sme asi aj sam prv. Vlastne toto je smer sem, nie tam. Čiže my potrebujeme dostať smer sem. Čiže najlepšie je toto tu zbúrať. Aj túto cestu, aj túto cestu. Mrzí ma to, ja viem, budete sa hnevať, ale tak blízko ísť nemôže, čiže musí ísť takto. No. A teraz túto maličku by sme mohli napojiť. Ono je trošku jeden je nižší ako druhý, to je pekné. Či nerovnako som? Narovnako som. Dobre. Tu cestu by sme mali napojenú, ale teraz nás trápi ten zvyšok.
že ideme... na túto časť, čiže... hod. Teraz odstavím celé mesto asi. Som odstavil celú jednu polovicu mesta. Chudáci ľudia. Si zvykajú pri mne. No a je to. Teraz to len takto pospájame. Čiže sa nám nedajú okolo tej cesty aj pospájať. Dobre, tak otočka bude len tu. Sedne na to. To je dobré. To je dobré všetko. Majú smolu. Dobre. Teraz ako boli, vrátime nazad rezidenčné zóny. Nech schladí. Tak. Lebo sme to trošička porušili. Ale už je to v poriadku. V absolútnom poriadku. Dobre. Čiže toto by sme mali. Fajn. Ja som spokojný, že oni sú spokojní a že ja som spokojný. Takže ešte senka dáme. Dovedieme si sem rovno vodu. Ale sem budem musieť doviesť aj elektriku. Lebo nemáme. Dobre. No vidíme, či sa začnú tam stiahovať. Myslím si, že nie. Lebo je to tak od ruky. Iní sa od ruky sťahovať nechce. Čiže nespojím ich, čo? A nespojím ich ani touto? Touto ich spojím. Tak, fajn. Dobre, tam ideme stáť, lebo určite to bude dávať pozor. Príliš mnoho križovatí blízko sebe môžu spozorovať za aspy. Čo sa deje? Lebo to je jediná, no? Mi sa to nepáči, lebo to je jediná križovatka, ktorá tu funguje. Ale bohužiaľ, tak to je. Takže vidíte, máme jeden veľký, obrovský problém a to je doprava. Takže vyriešil som problém s tou dopravou, takou jednoduchou zatiaľ vecou. Spravili sme tu na nájazd a tým pádom sa odľahčila tá jedna križovatka. Sice tu je to trošku horšie teraz, ale v pohode tá doprava zatiaľ plynula, funguje absolútne bez žiadneho problému. Tu máme skorej tie industriálne, že tu by mala byť väčšia cesta, keďže sa chodia aj kamióny. Ale zatiaľ je to dostatujúce, si myslím. No, zatiaľ sme zarobili dostatok peniazy, aby sme mohli sa rozšíriť vlastne na druhú stranu. A ja by som sa už, keď už, tak som sa chcem rozšíriť v inej fázi, čiže to znamená, že z tejto časti, ako sme potiahli, by sme spravili nejaký nájazd tunak, vlastne, ktorý by sa spojil s touto diaľnicou, na zemi už, ale potom. A toto tu celé, takto ako ukážujem cca, by bola vlastne rezidenčná zóna s obchodíkmi a toto tu by sme si nechali ako industriálnu zónu. Predsa ale nechcem tu industriálnu, lebo keď sa pozrieme, aký normálne, tam je normálne, ja neviem, čo to je tým nad ňou celé, toto tu, začmúdené, to tam je tam kúre, bolo väčším. No, tým pádom by sme mohli nejak vlastne, stane to aspoň zatiaľ spraviť taký rýchly nájazd. Takže máme to, ja viem, kúde ma, hejtujte. My sa to otrasne, hlavne to, že tieto dve, táto dva mosty si nesadli trošku, no jeden je skoro ako druhý, ja nevadí. Hlavne, že to máme spojené, tie ani to máme vytvorené, tým pádom už ľudia stále to aj chodia, čiže úplne paráda. Ešte toto trošku takto spojíme, aby tu mali maličku križovatku, ja to mám stále v tomto móde, čiže takto spojíme, sekundu, sú príliš strmý, to je zaujímavé. Tak to nespojíme, proste to nebude spojené, serem na nich. Potrapíme sa na budúce. Čiže pre dnešný diel z City Skylines je to. Si myslím, že stačí, dosiahli sme 3529 obyvateľov, celkom sa nám darí. No,
doufám, že se nám daří. A vidíme se na budouce. Jak se vám video páčilo, dejte like. Určitě dáte odběr. Čaute.